združenie IPčko bojuje o prežitie. Hrozí, že budú musieť zatvoriť tri centra pomoci a o prácu príde 17 psychológov. Prečo sú v takejto situácii? Pýtať sa budem riaditeľa IPčka Mareka Madra. Pýtajte v relácii do slova. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak o, asi na začiatok by bolo dobre povedať, že koľko financí vám vlastne chýba, aký je ten váš ročný rozpočet a koľko vlastne nemáte na to, aby ste mohli pokračovať v takej veľkosti ako v súčasnosti, ako IPčko fungujete? Um. Ďakujem za tú otázku, lebo, lebo ona ako keby tak trochu definuje to, že, že v čom sa vlastne my ocitáme a čo my vlastne robíme. IPčko je organizácia, ktorá pomáha ľuďom v krizových situáciách. Je to ako keby taký plán B, že keď sa vám niečo naozaj ťažké deje v živote, tak, tak minimálne vtedy potrebujete, aby zafungoval nejaký systém pomoci, podpory a my sa snažíme ten systém pomoci a podpory vytvárať, najmä pre mladých ľudí, ktorí sú že, v krízových situáciách, úplne, že je veľmi zlé. Ale tie naše služby nevyužívajú iba mladí ľudia, ale využívajú ich aj dospelí. Dnes už sú to ľudia naozaj uh, uh, vo všetkých vekových kategóriách. My sme minulý rok uh, mali rozpočet, uh, je to mimochodom zverejnené v, v našej výročnej správe, s auditovanou účtovnou závierkou, je to dostupné u nás na našom webe. Ten náš rozpočet minulý rok bol 2,5 milióna eur. Zdá sa to veľmi veľa peňazí, ale pomáhali sme minulý rok 184 tisíc krát ľuďom, ktorí nevedeli vo svojom okolí nájsť ten systém pomoci a podpory a obrátili sa na nás a využili tie služby. Ešte potrebujem povedať jednu vec, že, že aj minulý rok sme boli schopní odpovedať len na jednu z desiatich prozieb o pomoc. Pretože tie kapacity tých našich psychológov na tých našich krízových linkách pomoci, v tých našich krízových centrách po celom Slovensku, sú naozaj limitované, obmedzené. Čiže keď to zjednoduším, a, že keď vám zavolalo 10 ľudí, vy ste vedeli zodvedúť so len sme, jeden telefonát. Vedeli sme vyba, vybaviť jeden telefonát, presne tak. A na základe tohto, tejto tohto, to našej skúsenosti, že ten dopyt po, po, tých, po tých službách pomoci v oblasti duševného zdravia, najmä v tých krizových situáciách, že tá situácia sa neustále zhoršuje a že ten dopyt je tak obrovský, že my potrebujeme ako organizácia odborníkov, vyškolených psychológov, sociálnych pracovníkov, krizových interventov naozaj zaručiť dostatočnú kvalitu, aby tá služba bola naozaj dobrá, aby sa tí ľudia mohli spolahnúť na to, že dostanú erudovanú kvalitnú pomoc. A zároveň vieme, že, že ten náš neziskový sektor, on vlastne funguje tak, že vy vlastne nemáte nejaké že jasné financie na, na nejaké obdobie, že ono je to vlastne vyskladané, že máte nejakých firmných partnerov, máte nejakých dárcov, ktorí vám posielajú 5 eur, nejakých ľudí, ktorí vám posielajú 2%. Sú to nejaké dotačné schémy, ktoré v nejakej pravdepodobnosti výjdú alebo nevýjdú a na základe tej pravdepodobnosti si urobíte nejaký plán na ten rok. ale pozrite ste v neustálej neistote. Áno, áno. To je ako keby život tej neziskovej organizácie, mm -hmm. ale to, to kritérium, že, že jeden z 10, tak to bolo pre nás niečo, že, čo sme chceli dodržať, že, že chceme, aby sme boli dostupnejší viac, že my sme mali v jednu chvíľu, máme 5 psychológov, sme mali minulý rok k dispozícii na linke, a dnes sme sa vlastne dostali do, do momentu, že si vieme dovoliť tam mať iba jedného. Čiže my sme ešte znížili ten počet tých psychológov, ktorí živia svoje rodiny, sú normálne v práci. A tá zodpovednosť nás ako zamestnávateľov voči, voči našim pracovníkom je proste naozaj takisto o tej obrovskej neistote. A je také druhé kritérium. Ktoré, ktorým sme vlastne uvažovali o tom rozpočte na tento rok a to boli nejaké plánované výzvy, najmä tie dotačné, také väčšie, mm. podpory, kde veľmi dlho jednáme s jednotlivými ministerstvami a hľadáme nejaký spôsob, ako organizácie, ako sme my, ale aj iné organizácie, ako by ten štát sa vedel pripojiť tým službám, ktoré vlastne ten štát nevie poskytovať, alebo sa vzdáva ako keby tej úlohy a chce, chce aby tie služby poskytovali mimovládne organizácie, lebo má s nimi dobrú skúsenosť. A tieto výzvy sme očakávali, že oni sa vyhlasia na začiatku roka a my vlastne máme nejakú predvydateľnosť toho financovania na tento rok. No to sa vlastne ako keby nestalo. Uh, tie výzvy... vy ste si dali rozpočet, koľko budete potrebovať na tento rok? Tak, takisto veľmi, veľmi podobne ako minulý rok sme chceli v tom podobnom režime, že pôjdeme v režime 2,5 milióna eur. Mm -hmm. Ale hneď do začiatku roka sme videli, že firemní partnery sa k nám pripájajú, ale... Aj, aj tí firemní partnery žijú v takej neistote, tá situácia nie je dobrá ani ekonomicky, že sme už na začiatku roka sme, sme dostávali také signály, že nebude to jednoduché, a tak sme začali veľmi šetriť peniaze. Začali sme škrtať všetky výdavky, ktoré, ktoré sme vedeli škrtať. A my sme sa vlastne v máji dostali do situácie, že nie je vyhlásený ani jeden z tých projektov, na ktoré tak dlho čakáme, takých, ktoré ako keby naozaj že dokážu pokryť nejakú časť výraznú, významnú časť toho nášho obrovského rozpočtu. Ja viem, že niekomu sa to naozaj môže zdať, že to je obrovský rozpočet. A prišli sme vlastne do momentu, kedy sa nám nezdá už odpovedné voči našim zamestnancom ďalej im ako keby dlhovať zaplatenie výplat. A, a oni sú vo všetkom informovaní od začiatku roka. Takisto žijú v tej obrovskej neistote. Niektorí z nich si nemôžu dovoliť žiť takto, pretože musia platiť hypotéky a, a živiť svoje rodiny. A popri tej naozaj extrémne náročné práci, kde oni ö, pracujú s ľuďmi na hrane života a smrti, ö, ľuďmi, ktorí sa chcú zabiť a, a podobne, alebo sú obeťami ö, znásilnenia, sexuálneho násilia, domáceho násilia, že, že, ty, že pracovať s takýmito ľuďmi nemôžete vtedy, keď, keď sami prežívate obrovskú krízu životnú a nielen vy, ale teda aj vaše rodiny. Že niektorí zamestnanci sa rozhodli, že nemôžu uh, pracovať v takejto neistote. Ano, veď a, vy ste na tej tlačovej a, konferencii povedali, že dokonca nedostávajú mzdu zamestnanci práve preto, že máte tieto finančné problémy. Dlžíme im za dva mesiace výplatu. Tej, Čiže o aké tretos... sume hovoríme? Koľko vám chýba, aby ste mali ten rozpočet aspoň taký, aký bol minulý rok? No, keď to poviem úplne tak technicky, tak v tejto chvíli nám chýba milión eur na to, aby sme boli schopní dofinancovať tento rok. Ale ono to nie je zase ako keby takáto suma. Pretože my vieme, máme už aj ako keby nové podpísané, nové podpísané granty, nové podpísané projekty, my neustále si žiadame, žiadame o ďalšie a ďalšie peniaze. Dokonca v posledných týždňoch boli vyhlásené aj tie, tie výzvy, na ktoré sme čakali začiatku roka, mm -hmm. ale teda problém je ten, že, že kým vám ako keby prídu tie peniaze z tých výziev, tak to bude na konci roka. A ešte navyše aj tie, tie budgety, tie, veľké, tie, tie peniaze, na ktoré čakáme, tak sú ponížené. Hej, že tým, že tie výzvy boli vyhlásené vlastne až teraz, na druhý pol rok, tak uh, je tam oveľa menšia menší alokovaná suma. Uh, tá naša situácia je taká, že potrebujeme asi 200-300 tisíc eur to sú v podstate aj peniaze, ktoré sme si aj museli teraz požičať, preto aby sme zaplatili odvody tým našim mm -hmm. zamestnancom, aby sme dokázali udržať tú prevádzku. A museli sme teraz urobiť rozhodnutia, že my nevieme vlastne udržať v troch regiónoch tie služby, ktoré ktoré teraz prevádzkujeme. Ja sa na to budem pýtať, A ale že... ostaňme ešte pri tom no. rozpočte, lebo mala som otázku pre vás, že prečo máte takýto výpadok, ale z toho, čo mi hovoríte, mne príde, že to je taká súhra okolností. Ano. Jednak tí partnery vám dávajú proste menej peniaz, lebo sami majú no. ťažkú ekonomickú situáciu. A potom je tu štát, ktorý Proste nedáva do výziev dosť peňazí, nevyhlasuje ich včas a tie peniaze jednoducho nemáte. Je to Áno. takto? Je to, je to takto. A aj tie výzvy, ktoré sú vyhlásené, tak viete, to nie je tak, že, že štát chce dať peniaze IP, tak, tak ich ako keby dá ale že to je vždy nejaká verejná súťaž. Uh -huh. A že my sme organizácia, ktorá poskytneme nejakú, nejakú, nejaký počet služieb nejakým, nejakým, ľuďom a sú iné organizácie veľmi podobné, ktoré robia zase možno aj trochu iný typ služieb a my, sa, my vlastne súťažíme o tie, uh -huh. o tie peniaze, lebo oni nie sú ako keby pripravené, že, že toto sú peniaze na to, aby sme dokázali poskytovať o, pomoc krízovej intervencie psychologickej ľuďom v krízových situáciách. Že taká výzva na Slovensku neexistuje že, že neexistuje, neexistujú tu finančné zdroje zo štátu, ktoré by podporovali organizácie, ktoré, ktoré robia napríklad v oblasti duševného zdravia na internete. Napríklad, že, že vyhľadávame mladých ľudí, ktorí sa chcú zabiť na internete, aby sme zabránili tomu, aby sa chceli zabiť. Že toto neexistuje. A, a že ten, ten štát on poskytuje nejaký počet služieb, ale my vieme, že napríklad na tú tému duševného zdravia je, že tá, že tá situácia v tejto oblasti je absolútne katastrofálna. Že ministerstvo zdravotníctva napríklad, pod ktorej už ten názov duševné zdravie, si hovoríte, že by malo byť pod ministerstvom zdravotníctva, tak ministerstvo zdravotníctva nemá žiadnu dotačnú schému, žiadne peniaze, ktoré vie ako keby špeciálne alokovať na takéto organizácie. A vieme o tom, aj keď s nimi jednáme, že vlastne ani neplánujú takéto výzvy v tejto chvíli vyhlasovať a a je to, je to ako keby situácia, že, že my vlastne pomáhame tomu štátu, lebo motivujeme tých ľudí. Vyvisľujem to na konkrétnom prí, príklade. Um, kontaktuje nás človek, ktorý sa chce zabiť. Je v úzkosti, uh, ako psychológ viem, asi uh, nerobíme diagnostiku. My tým ľuďom nepovieme, že ako sa volá to ochorenie. To je naozaj ako keby vec systému. Ale že my toho človeka presvedčíme, motivujeme ho, že aby zostal žiť aby, zostal, aby dôveroval tomu systému, aby vyhľadal tú pomoc v tom regióne. My ho napojíme na toho odborníka, na toho psychiatra. On na neho musí čakať dnes pol roka, aj tri štvrte roka čaká na termín v akutnom stave u, u psychiatra. pri, Pokus o samovraždu tú pomoc dostane okamžite, ale dostane ju extrémne že Napríklad na 24 hodín ho hospitalizujú a potom ho prepušťajú domov. S tým, že, s tým, že ho odporúčia do ambulantnej starostlivosti, kde čaká potom pol roka na termín. Uh -huh. A že, že tí naši psychológovia a oni vlastne s tými ľuďmi jednak motivujú, aby vôbec dôverovali tomu systému. A, a tá druhá časť je, že, že my vlastne vykrývame ten čas, ten medzičas. My často aj stabilizujeme tých ľudí, my im pomôžeme, vyriešime tú ich situáciu a oni vlastne potom prichádzajú do toho systému s tým, že už nemajú taký také veľký dopady na ten štátny rozpočet, tá, tá, tá mm -hmm. ich životná situácia, ako by mala, keby, keby sme nezasiahli, ale keby sme neúšetrili tie peniaze štátu. A že tu na ešte nie sme, aby si toto štát začal uvedomovať a že my sme niekde v tom medzistupni. Viete, tá nezisková organizácia ona vždy vzniká tam, kde, kde, alebo teda moja skúsenosť je taká, že že kde je nejaká systémová diera, že kde ten systém nestíha, nieko zachytiť, podporiť, zachrániť a dajú sa dokopy nejakí odborníci a si povedia, že poďme sa tomuto venovať a poďme túto medzeru v tom našom systéme vyriešiť. A presne takto vzniklo IPčko ako plán B. My sme vytvorili paralelný systém, práve kvôli tomu, aby existovala nejaká sieť pomoci, cez ktorú neprepadnete, keď sme v krízových situáciách, ale Vôžete. naozaj máme tiež len nejaké kapacity. Plán B, uh, zaplniť tú dieru v systéme, ale napriek tomu, ja s vami nerobím prvý rozhovor, čiže viem, ako fungujete. Vám prepájajú hovory je z linky 112, vy spolupracujete s policiou, spolupra spolupracujete s vyšetrovateľmi. Hádam, každý prípad, ktorý bol medializovaný a bol do toho zapojený nejaký tínedžer, mladý človek, ktorý bol v krízovej situácii, aj zradikalizovaný tínedžer, uh, s vami vlastne Čiže uh, mimovládna organizácia to áno, ale vy úzko spolupracujete so štátom. Tak mi skúste vysvetliť, že keď vlastne štát hovorí, my s vami chceme spolupracovať, my vás potrebujeme na to, aby sme hmm. mohli uh, ako štát fungovať, tak ako je možné, že ste sa dostali do takejto finančnej situácie? My sme za posledné obdobie počuli možno aj stokrát. Uh, Naozaj tý posledný týždeň máme extrémne veľa tých rozhovorov so všetkými ľuďmi, ktorí nám vedia v tejto situácii pomôcť. My sme sa teraz dostali do situácie, že my sa musíme obratiť na verejnosť. Práve kvôli tomu, že kým nejaká odpoveď z toho systému, z toho štátu príde, tak my asi to nedáme, my to nezvládneme. A preto, preto naozaj prosíme ľudí o pomoc, teraz verejnosť, aby nám pomohla vydržať ten čas, kedy napríklad prídu peniaze z tých národných projektov a podobne na to, aby sme mohli dostatočne fungovať. Skúsim to trošku ako keby ešte vysvetliť, že, že uh, napríklad, uh, keď ste spomenuli 112, tak to je integrovaný záchranný systém. Uh, štát pri rozličných krizových situáciách prišiel na to, že spolupracovať s neziskovými organizáciami je fajn. Ako príklad, uh, ako príklad uvediem. Um, krízu, keď začala aktuálna vlna bombových útokov vojna na Ukrajine, keď ako keby začal ten, ten pred dvomi rokmi ten útok, tak cez hranice prešlo obrovské množstvo 10 tisíce ľudí z Ukrajiny. A vlastne ten systém nevedel v tej chvíli zareagovať. Ale neziskové organizácie boli tie prvé, ktoré na tie hranice prišli a pomáhali tým ľuďom zvládnuť ako keby ten prechod. Ale, ale zároveň robiť nejaké rozhodnutie, aby sa dokázali posunúť ďalej, aby neostávali, nezostali stát na tej hranici. Štát pochopil, že tie neziskové organizácie majú odborné kapacity, ale aj technické kapacity na to, aby, aby ich dokázali využiť tu a teraz. A rozhodli sa, že znovelizujú ten zákon o integrovanom na záchrannom systéme a rozhodli sa, že OK, že my si teda akreditujeme nejaké organizácie, čiže... Overíme ich, povieme, že toto sú tie kvalitné organizácie, s ktorými chceme spolupracovať a dáme im ako keby tú našu značku, že toto sú akreditované organizácie. A zároveň vymysleli balík, z ktorých vlastne dokážu financovať tie služby, tých organizácií, ktoré majú akreditované. Ten balík má rozpočet na tento rok samozrejme nulu, ale tie akreditované tie subjekty pomáhajú riešiť tie krizové situácie. Na nulu na tento rok. Áno, áno. To je taký príklad iba, že, že my vieme, že ten štát je naozaj v zlej situácii. My Čiže my vieme. hovoríme vás, potrebujeme s vami, chceme áno. a musíme spolupracovať áno. a vyčleníme na to 0. eur. Áno. Je to tak, ale nie, nie je to úplne vo všetkých oblastiach, ale s týmto sa stretávame mhm. naozaj často. Že, viete, že, že tie neziskové organizácie oni vznikajú vždy z dola. Že to je ako keby taký naozaj je to o tom, že my chceme vyriešiť nejaký problém a vieme ho vyriešiť a chceme pomôcť tomu štátu. A ten štát má nejaké úlohy, ktoré si nejako plní. A len málo kedy sa vlastne stretnete s tým, že ten štát uzná, že niečo nedokáže robiť. Alebo že niečo nerobí tak dobre ako, ako, neziskové nezisková organizácia. Alebo ako nejakí lokálny partneri. A nás ten štát do toho prizýva veľmi často. A keďže vedia, že my neprídeme rovno s faktúrou, tak využívajú tie služby, naše služby stále viac a viac. A len ono to naozaj má nejakú hodnotu a my sme sa dostali aj kvôli tomu do tejto situácie. Vy ste hovorili štát, štát, veď aj ja, ale kto vlastne zodpovedá za duševné zdravie na Slovensku? Alebo ako mm. to mám povedať, že ktorý rezort? Vy sa venujete mladým ľuďom, človek by si povedal školstvo, ale vlastne zdravie to je aj mm. zdravotníctvo, vy spolupracujete aj so samozprávami, takže možno mm. ministerstvo vnútra, tak kto to má vlastne na Slovensku na starosti? Duševné zdravie? Uh -huh. Reálne nemá na starosti nikto. A to je problém tej témy. Že my sa ako keby učíme len žiť s tým, že toto je obrovská téma, ktorá nemá konkrétny rezort. Ani, ani to asi nie je dobré, aby mala jeden rezort. Pretože... Keď hovoríme o duševnom zdraví, často hovoríme o duševnom zdraví detí, tak hovoríme o že áno, tie deti máme v tom systéme v školách, ale my tie deti máme v tom systéme napríklad aj v rezorte sociálnych vecí, pretože že to duševné zdravie má dopad na, na sociálnu situáciu takisto. Čiže to už hovoríme o dvoch ministerstvách. Teraz hovoríme o nejakej kriminalite, ktorá takisto súvisí s duševným zdravím, keď ste úzkostní, keď, keď máte rôzne uh, tie prejavy, ktoré sú. Ktoré sú môžu byť aj násilné voči iným ľuďom samozrejme represia alebo teda ochrana tej spoločnosti pred takýmito prejavmi, hovoríme o ministerstve vnútra. A potom veľmi často tá téma duševného zdravia v sebe zahrňa aj práva, ľudské práva, mm -hmm. čiže ministerstvo spravodlivosti. A práve to je ako keby problém tej, tej témy, že ona má vlastne všetky rezorty, ktoré ale z našej skúsenosti nesedia spolu za jedným stolom a, a nehľadajú ako keby tie riešenia, lebo, lebo často to duševné zdravie, vy ho nevidíte, vy nevidíte tú bolesť duše a ona tam je. Často sa to tým ľuďom ťažko aj definuje. A COVID-19 a celá tá pandémia vlastne zvýšila tú viditeľnosť tej potreby, že poďme sa venovať aj tomu obrovskému strachu ľudí. Uh, pretože to má reálny dopad na, aj na to fyzické zdravie a na ich výkon v práci, že to má dopad na všetky oblasti života. Na a nielen pod, nielen pod týmito štyrmi rezortami, ale naozaj na všetky rezorty. Aj na to, ako šoferujete, to má, to má obrovský mm -hmm. dopad. Čiže uh, tá téma je ako keby nová, to je zvláštne slovo, lebo vždy tá bolest duše tu bola. Mm -hmm. Ale my sa s ňou učíme žiť. Nedá mi neopýtať sa, keďže ste to verejne povedali, že máte takýto problém a čo to môže znamenať pre IPčko, či sa vám niekto ozval? Či vás kontaktoval niekto zo štátu, z ministerstva, ktorý povedal, tak vieme vám podať pomocnú ruku a spoločne to nejak zvládneme? Um, trošku, trošku tiež skúsim odpovedať tak na to, že, že tí ľudia, ktorí sa nám teraz ozvali, sú tí ľudia, ktorým dáva zmysel, čo robíme a rozhodli sa priznať na náš web a podporiť nás cez darovací portál na, na našom webe. Tá, tá tých ľudí, aj koľko ľudí zdieľa, reaguje, hovorí o tom, ako im pomáhame, lebo my sme teraz aj pozvali ľudí, že, že viete, že my nevieme úplne vysvetliť tým zodpovedným, že čo robíme, oni majú pocit, že oni nám nerozumejú a že nás vlastne tým pádom nepotrebujú, lebo vlastne oni nevedia si, si to predstaviť za tým konkrétnym príbehom toho človeka. A teraz ľudia cez náš e-mail, ktorý sme na to zriadili, pomohli ste mi zavínať IP.sk, zdieľajú s nami tie príbehy. Že hovoria, že prosím, povedzte všetkým, že ste mi pomohli. Vy rozprávajú ten svoj príbeh cez hlasovú správu, cez video, cez e-mail, pošlo len ten text a hovoria, že použite ho na to, aby, aby ste boli zrozumiteľnejší. A to je ako keby takisto ten dopad toho, že sme včera, musím to povedať, je tak úplne otvorene riskovali, že, že, my potrebujeme spolupráca s tým štátom, chceme, aj vidíme, že to ide. Aj vidíme, že to ide. My sa, my sa na tých ministerstvách stretávame s odborníkmi. Naozaj s odborníkmi, ktorí rozumejú tomu. Aj nám, aj nám hovoria, že ste úžasní, potrebujeme vás, potrebujeme s vami spolupracovať. To sme tu to pred ukázali, že, že, ako veľmi. A, a, nechajte nám chvíľu ešte čas na to, aby sme vlastne prišli na to, že ako toto financovať, ako to podporiť, lebo tých peniazí v tejto krajine je málo. A to je pravda. Ale viete, že my nemáme ten čas čakať, lebo to má dopady na tie konkrétne rodiny, aj tých našich kolegov, aj, aj voči tým našim klientom, lebo my slúbujeme tú dostupnosť, že tu sme, ale vy naozaj musíte 10-krát volať, aby ste sa raz dovolali. Že tá štatistika je hrozná a my potrebujeme raz toľko psychológov, ako ich dnes máme, nie ich prepúšťať a v septembri ich bude 17 a budeme mať o 3 centra pomoci menej, a my nevieme, kam budeme v tých regiónoch posielať tých klientov, tých, tých ľudí, ktorí vlastne vďaka tomu, že sme vytvorili tú paralelnú sieť pomoci, tak my nevieme, kam ich budeme posielať, lebo, lebo oni vlastne tam nebudú mať uh, tú pomoc tak rýchlu, tak okamžitú, ako je to dnes. My, uh, v tých našich krízových centrách, ktorých máme 9, tak uh, my tam máme psychológa dostupného non-stop. O druhej v noci môžete prísť a dostanete tú pomoc. V akútnej životnej kríze. Uh, toto ten systém nevie poskytnúť. Ja som sa vás pýtala, či sa vám ozval niekto zo štátu a vy ste mi hovorili o tom, ako sa vám ozvali konkrétni ľudia. Ja no. si myslím, že ono je to v podstate odpoveď na tú otázku, ktorú som položila, tak vás do toho nebudem ťahať ďalej. Ešte, ešte sekundu iba, že ozvali sa nám dve firmy ktoré hovoria, že, že my vám uvoľníme takéto a takýto, takéto peniaze. Samozrejme, že vás to nezachráni, ale chceme sa k vám pridať. Veľmi sa z toho tešíme, je to pre nás ako keby tá podpora, ozvali sa nám aj niektorí zástupcovia samozpráv, aby som bol fér, mm -hmm. práve ako keby z tých ohrozených miest a hľadajú tie spôsoby, ako nám pomôžu sa udržať v Trenčine, v Banskej Bystrici a v Prešove, kde máme teraz aktuálne identifikovaný ten problém. My s nimi ale komunikujeme dva roky, čiže my vieme, že... že ak, ak, mediálny tlak, ak tlak tých ľudí, ktorým my pomáhame, teraz pomôže im nájsť to riešenie, my budeme za to samozrejme radi, pretože my tie služby chceme poskytovať. My tu chceme byť kvôli tým ľuďom, ktorých vidíme každý deň na tých našich linkách pomoci, v tých našich kontaktných centrách, že oni naozaj potrebujú pomoc. Vy ste teda vyzvali verejnosť a spravili ste verejnú zbierku, aby vám ľudia pomohli predklenúť to obdobie. Takže ak to chápem správne, tak tá zbierka sa pozitívne rozbehla? Uh, myslím, že doteraz uh, tam pribudlo asi 20 tisíc eur, čo je pre nás absolútny zázrak, že my sme to vôbec nečakali. Tá odozva je naozaj veľká, tešíme sa z toho. Uh, samozrejme, že, že my, to, čo nám pomôže od tých ľudí, je, ak sa rozhodnú nám pravidelne darovať každý mesiac kúdy 5 eur, 10, 15, 20 eur je to pre nás, pre nás to obrovsky veľa znamená, pretože vieme budovať aspoň nejakú stabilitu. A veľmi to, takéto peniaze nám dokážu pomôcť uh, prekleňovať obdobia, ktoré sú ťažké. A uh, áno, keď sa pripájame do národných projektov a, a pripájame sa do rôznych víziev, tak ten timing nie je vždy ideálny. A naozaj sú tam aj časové, video, časové ako keby okná, kedy, mm -hmm. kedy, kedy tie peniaze čakáte a oni neprídu. A práve takéto peniaze nám pomôžu to prežiť. Potrebujeme ich ale ešte viac. Uh -huh. Vy už ste povedali, že sú ohrozené vlastne tri centra v regióne, lebo vy ako IPčko fungujete aj teda ako telefónna linka pomoci, ale máte aj konkrétne tie body, kde za vami ľudia môžu prísť. Prečo práve je problém v Trenčine, Bystrici a Prešove? Uh, IPčko poskytuje uh, distančné služby pomoci, telefón, chat, e-mail, video a máme 9 kontaktných miest, v každom krajskom meste máme krizové centrum, ktoré sa volá Káčko, plus je tam 9. centrum v Michalovciach, to je také špeciálne mesto pre nás, kde máme non-stop dostupné tie týmy. Oni fungujú ako výjazdové týmy, čiže mm. vedia aj výjsť za ľuďmi, ktorí prežívajú nejakú krizovú situáciu, po nejaké auto nehode a podobne. Napríklad Prešov, na chvala to spomeniem, Prečo pomáhal rodinám zvládnuť následky zemetrasenia alebo uh, následky tej obrovské tragédie, ktorá sa stala na spiske kapitule, kde zomreli tie tri dievčatá. Um, to sú že hodiny a hodiny práce uh, tých psychológov, ktorých my potrebujeme mať v tom regióne. Že my nevieme tam ako keby docestovať. cestovať. Uh, veľmi často sa aj to deje, že keď potrebujeme väčšie týmy, tak si vieme pomôcť a prísť tam. Um, ešte spomeniem čísla. Vo všetkých týchto troch centrách, Banská bystrica, Trenčín a Prešov, fungujeme viac ako dva roky. Za tie dva roky, ja mám, tu, mám tu dáta, uh -huh. napríklad v Trenčine sme poskytli 2632 intervencií. V Banskej bystrici 2731 Prešove 14 027 intervencií. Čiže odbornej práce psychológov, ktorú by asi iní, iní neboli schopní poskytnúť. Prešove naozaj veľa oproti... Prešove naozaj veľa práve kvôli tomu, že, že v tom Trenčine máme vlastne len to kontaktné centrum. Aj v Banskej Bystrici máme len to kontaktné centrum, len hovorím. Ale myslím to naozaj v dobrom, že tam sú že úžasné kolegyne, ktoré robia úžasnú prácu. Ale v tom Prešove sa nám podarilo rozbehnúť popri tom centre aj klub pre mladých ľudí. Tie kluby, tých klubov máme 5, jedno z nich je teda aj v Prešove, klub máme v Bratislave, v Trnave, v Nitre, v Prešove a v Michalovciach. A tie kluby pomáhajú najmä tým mladým ľuďom, aby sa stali súčasťou nejakej komunity a zároveň tam dostávajú absolútne neformálnu psychologickú pomoc, starostlivosť, komunitu, ale, ale teda aj naozaj ako keby programy, ktoré im, ich dokážu udržať vôbec pri živote. Um, ten no klub práve odstáže... v Prešove nevieme, nevieme udržať práve kvôli tomu, že, že v Prešove sa nám podarilo dostať zo so spolupráci s mestom, lebo tam takisto mesto je veľmi pozitívne voči nám naladené, využíva služby, sociálne služby krizovej terénnej intervencie, a objednalo si u nás nejaký počet hodín. Ale napríklad tie služby v tom klube nevie, nevie ten región pokryť. Uh -huh. A v Banskej Bystrici a v Trenčine, napriek tomu, že zase tam máme ako keby veľkú takú živú komunikáciu s tými samozprávami, tak vlastne nevedia, prísť, nemysle, nevedia vymyslieť ten mechanizmus, aby nás dlhodobo tam vedeli podporiť, aby sme to dokázali financovať. My sme tieto centra, prevádzkujeme ich dva roky. A dva roky ich vlastne prevádzkujeme vďaka, najmä vďaka podpore takých tých celonárodných projektov. Čiže my dotujeme ako keby tie jednotlivé regionálne centra, no, už si to nevieme dovoliť. Uh -huh. Vy ste povedali, že Michalovce sú také špecifické mesto. Uh -huh. Prečo? Michalovce nie sú krajské mesto, tie ostatné máme v krajských mestách. Ale v Michalovce sme, sme pôsobili vlastne dva roky. Keď začala vojna na Ukrajine, tak v Michalovce tam vzniklo také centrum pre... pre utečencov z Ukrajiny a za nami prichádzalo veľké množstvo mladých ľudí do tých, do tých centier, ktoré boli venované pomoci Ukrajincom. Slováci u nás využívali tú pomoc. A, a my sme boli radi, ale videli sme aj na linkách pomoci, že koľko ľudí v tom regióne nás využíva. Je tam obrovská stigma, o duševnom zdraví sa tam rozpráva ešte menej ako, ako hoci kde inde. A ľudia, ľudia prežívajú strach, čo je také, pre nás taká zvláštna skúsenosť, že aj tí mladí ľudia prežívajú taký, ten, takú des, des, desilúziu, že oni vlastne plánujú odísť, skoro všetci. A my sme vedeli, že, že my chceme s nimi pracovať tak, aby zostali v tom svojom regióne, preto sme tam otvorili ten klub. A, a veľmi často tam s nimi hovoríme o tom, že ako to mesto urobiť tak, aby bolo pre vás priateľné, aby, mm. aby ste tu chceli zostať, čo tu potrebujete. Vytvárame ten most s to, tou samozprávou a zároveň samozrejme sanujeme tie životné situácie, v ktorých sa ocitajú. Tie Michalovce sú ešte špecifické pre nás tým, že, že ten, tie kluby naše navštevuje tak 30 mladých ľudí denne. V Michalovciach 60. 80 mladých ľudí. absolútne maličký priestoroch. Tam je obrovský dopyt po tej pomoci. A ak ju poskytnete... Strašne chýba, ste jediní, ktorí ju poskytujú? Áno, ale je to, je to aj o tom, že tí mladí ľudia tam majú naozaj úplne iné možnosti rozprávať o tých veciach. Uh, je tam naozaj, tá stigma je veľmi výrazná a všade je to cítiť. Ešte pomeniem len taký, takú našu skúsenosť tých Michalovec. My máme naozaj dobrý kontakt s nimi a je tam veľmi veľa extrémne šikovných uh, aj odborníkov, s ktorými sa snažíme spolupracovať. A uh, Naša skúsenosť, keď sme tam otvorili klub, bola, že my tam máme v tých našich kluboch také pravidlá: že správame sa k sebe s úctou, s rešpektom, že tu nenadávame, nepije sa tu alkohol, žiadne drogy a tak. A jedno z tých pravidel je, že, že bez braní. A oni, tí mladí ľudia, keď sme im začali predstavať tie pravidlá, že takto to tu bude fungovať tak oni úplne zbledli a pozerajú na tie naše kolegy, že počkaj, že my tu chceme byť a, a my teda nemôžeme? A on nich pozeral, že prečo? A oni všetci začali vyťahovať, všetci, akože zjednodušujem to, mm. začali vyťahovať nože, ktoré majú, niektorí vyťahli byštol, Že, lebo u nás to tak je, že my, my sa naozaj bojíme ísť po ulici. A že toto bola pre nás taká skúsenosť, že to sa nám nikde inde nestalo. A že tie decka s tou obrovskou túžbou, uprímnosťou nám vlastne hovorili o tom, že, že my tu fungujeme v, take, v takej naozaj sne neistote obrovskej a že, že my sa naozaj cítime v ohrození života. A že ten strach tých ľudí tam nás absolútne paralizoval, šokoval. My sme to vôbec netušili, že to takto môže niekde byť. Ale naozaj po tých po tých mesiacoch a mesiacoch naozaj intenzívnej práce už sme úplne niekde inde. Tí mladí ľudia aj uh, si uvedomujú, že, že, že to nie je, nie je úplne v poriadku a že my s nimi pracujeme a tie výsledky sú že obrovské. Ono to má naozaj obrovský dopad na, na tie životy. A keďže viem, že aj mnohí z tých mladých ľudí pozera, budú pozerať tento rozhovor, tak, tak uh, naozaj my myslíme na to, že, že oni naozaj potrebujú nás tam mať pri sebe a, a majú pocit, že ešte to nie je dokončené, že, že oni vedia, že oni nechcú iba využívať tie naše služby, že na celý život, ale že oni vedia, že oni potrebujú žiť ten svoj život v realite. A tie naše kluby sú vlastne tréner toho života tam vonku. A oni majú pocit, že je veľa toho ešte, čo potrebujú dobudovať. Uh -huh. A takéto sú tie kluby naozaj dôležité. My sme sa spolu rozprávali veľakrát a ja pevne verím, že uh, je minimum ľudí, ktorí vlastne nevedia, čo je ip Ale napriek tomu, ak by nás pozeral teraz niekto, kto vlastne netuší, čo presne ip robí, tak s akými situáciami pomáhajte tým mladým uh -huh. ľuďom a pri akých situáciách ste vlastne s nimi, čím ich sprevádzate? Keď hovoríme o mladých ľuďoch, tak naozaj chcem len upresniť, že, že sa na nás obracajú ľudia všetkých vekových kategórií. Sú to často aj seniory, sú to často rodičia, sú to učiteľia rôznej profesie. Ľudia, ktorí majú pocit, že, že prepadli cez nejakú sieť a cítia sa absolútne osamelo. To je naša 12-ročná skúsenosť, že najčastejšia téma všetkých našich kontaktov je téma osamelosti. Že som v kontakte s veľa ľuďmi, komunikujem cez sociálne siete ale nosím pred sebou masku a všade musím niečo hrať a vlastne nikde nie som sám sebou. A že ja vlastne ani neviem, že kým som a kam smerujem. To je typické pre mladých ľudí. A, a to, čo sa ako keby deje, je, že oni nezdieľajú tie svoje ťažkosti už teraz ani medzi tými mladými ľuďmi. Čiže sa absolútne uzatvárajú a často ich desia tie myšlienky, ktoré majú sami o sebe. Téma číslo jedna je osamelosť. Téma číslo dva u nás sú myšlienky na samovraždu. Uh, také tie úvahy, že, že, život naozaj nemá zmysel. A nie je to len tak, akože, také, že poviem, hej, ale že, že, internet, lebo tých našich služieb naozaj funguje cez chat a internet nás otvára. On uh, robí takú tú ilúziu a naozaj to je falošná predstava o tom, že sme anonimnejší a že viac si môžeme dôverovať na internete. Mm -hmm. To je, volá sa to dizinibičný efekt, taký psychologický fenomén. A vďaka tomu ľudia sú otvorenejší na internete a ľahšie sa im formulujú tie svoje, tie svoje ťažkosti. A uh, oni často hovoria o tom, že ja vlastne neviem, že, že ako mám vyriešiť túto križovatku, do ktorej, v ktorej sa ocitám a že ja zvažujem samovraždu. A potom máme, minulý rok sme mali 3000, viac ako 3000 kontaktov s ľuďmi v tej akutnej životnej situácii, kedy boli na hrane života a smrti, boli na kolajniciach, uh, mali pred sebou nejaký nástroj, ktorým sa chceli zabiť a oni nás nevolajú, pretože oni chcú pomôcť, že to nie je také, že pútam pozornosť, ale že oni často hovoria, že ja pri tom umieraní nechcem byť sám, ja chcem tu nechať nejakú stopu. Prosím, aspoň ty ma pochop, že prečo, to, prečo vlastne. Chcú také potvrdenie, že to je správne rozhodnutie. Hovoria so psychológmi, ktorí sú na to vyškolení a pripravení, takže e, máme veľmi vysokú úspešnosť v tom, že nakoniec, ďaká tomu nášmu systému pomoci, im dokážeme pomôcť a že že v jednej chvíli sú, áno, na tej našej linke, ale o dve hodiny sedia v našom káčku, v našom, v našom poradenskom centre a rozprávajú s tým psychologom naživo a hľadáme tie iné možnosti, ako sa to dá robiť. Všetko to je anonimné, všetko to je bezplatné, všetko to je vlastne non-stop dostupné. Toto sú nesmierne tri dôležité kritéria. Tie Té ďalšie témy, s ktorými sa my stretávame, tak naozaj je to je domáce násilie, sú to úzkostné poruchy, je to depresia. Časť našich klientov sú samozrejme ľudia, ktorí majú uh, definované psychiatrické ochorenie, mm -hmm. potom sú to ľudia, ktorí majú nejaké konfliktné situácie v rodine, uh, často ale poruchy príjmu potravy, často sú to ľudia, ktorí sú páchateľmi trestných činov, napríklad takí sa nám ozývajú. A hovoria, že majú výčitky, nevedia úplne, že ako, a, ako s tým narábať. Potom uh, ľudia, ktorí majú pocit, že iným môžu ublížiť, takíto sa nám tiež ozývajú. A uh, sú to ako keby všetky tie témy tej spoločnosti, ktoré nejako rezonujú vtedy, keď, keď vlastne to nezvládnu, keď sa keď, uh, keď vlastne prevalí, že, že mali nejaký problém. Um, najčastejšie to, čo my robíme, je naozaj tá stabilizácia v krízovej situácii. A na to sa chceme, chceme špecializovať, aj na to aj potrebujeme, aby ten systém fungoval. Mení sa to, robíte to už dlhé roky, volajú, píšu, chodia za vami s inými témami, s niečím iným, alebo možno špecificky chlapci a špecificky dievčatá. Viete čo, ja o, tej, a ja o tej osamelosti veľmi rád rozprávam a aj veľa asi rozprávam. Uh, ale to, čo sa mení v tej poslednej dobe, je, že, že v tej osamelosti sa oveľa častejšie teraz spomína nielen tá konkrétna situácia toho konkrétneho človeka ale že veľmi často tí, tí ľudia teraz o, tí vdávajú do kontextu tej spoločnosti. Že ako sme my vlastne rozdelení, aké, aké napätie prežívajú. Že oni často sa teraz hnevajú vlastne na celé okolie, na, na štát, na ten systém, v ktorom fungujú. Že toto sa teraz veľmi často spája s tou osamelosťou. To sa veľmi mení. Ja, tá osamelosť kedysi, keď sme začínali pred tými 12 rokmi, tak to veľmi často bolo spojené s trestom, že... Som osamelý a nepoviem o tom, čo sa mi deje preto, lebo príde nejaký následok. Potom to bolo o tom, že ja o tom nehovorím s nikým práve kvôli tomu, že, že cítim na seba tlak a nechcem tých druhých sklamať. A dnes sa to sklamanie mení na hnev. A to je, to je niečo, čo, čo naozaj pre mňa obrovský výkričník, že my v tej spoločnosti naozaj musíme nájsť nejaký spôsob, ako spolu komunikovať, ako to spolu žiť a fungovať. Lebo inak neviem, kam samozrejme, že to vo mne vyvoláva takisto obavy, že čo s nami bude ďalej. Ale e, napríklad pri mladých ľuďoch mám ja takú nádej, že my veľmi často s nimi, keď oni dostanú tú podporu, tak oni prichádzajú s takými návrhmi na riešenia. A ešte spomeniem jednu vec pri tých mladých ľuďoch, že často o nich hovoríme, ako, že tí mladí ľudia to sú také snehové vločky, nič nevydržia. Ale keď sa my pozeráme do tých príbehov, tak my naozaj vidíme situácie, s ktorými ani my, dospelí, by sme, fu, že my často sa zamyslíme nad tým, že ako by som ja toto zvládol. A že keby som mal o 10, 15 rokov menej, tak ako by som s touto situáciou narabal, Že naozaj tie ich výzvy sú teraz úplne iné a ešte oni veľmi často hovoria, že veš, tí dospelí všetci mi hovoria, že ja som taká budúcnosť. Tlačia na mňa, ako keby hovoria, že, že na mne to ako keby bude stať, že na nich prenášame tú zodpovednosť. Ale to skutočné, čo my zažívame, je, že oni sú prítomnosť. Oni sú tu, oni to všetko vnímajú, vidia, cítia a oni teraz potrebujú tú pomoc a podporu, aby dokázali potom sa pozerať na ten svet ako na dobré, bezpečné miesta. Mm -hmm. um, možno príde oprácu 17 psychologov, možno zatvoríte tri centra, ale robíte všetko preto, aby sa tak nestalo. A ako je to vlastne na Slovensku, podľa vás, keď niekto požiada o pomoc a nebolo by tu IPčko? Dostane sa mu pomoci? Tak keď viem, že existuje iné organizácie, ktoré robia podobné služby. A so, už som veľmi, myslela štátnu veľmi pomoc, dobré. nie je mimo no, A práve to je to, že, že, ja si vlastne neviem vybaviť. Že, že, kde by som išiel za to pomocou tak, aby som naozaj sa cítil bezpečí. Že áno, štát poskytuje nejaké linky pomoci a podobne. Že áno, existujú. My ale teda vieme, že tí ľudia k ním, preto volajú k nám, lebo nemajú napríklad dôveru k tým, k tým tým inštitúciám, napriek tomu, že, tam, že, že je veľká snaha naozaj no, tam mať aj vyškolených tých ľudí. Je to veľmi pomalé. Ten štát by nemusel ako keby všetko sa snažiť robiť sám, ale on tu má tie odborné kapacity, len teda uh, vznikli ako mimovládne organizácie. Ja sa obávam, že naozaj tá situácia s dušeným zdravím by sa veľmi mohla zhoršiť. Ja mi minimálne viem, že v tých regiónoch, aké to bude mať dopady na tých ľudí, my tu chceme byť, my nezatvárame, nerušíme IPčko, nie sme v tej situácii teraz, ale je dosť možné, že, že my prídeme o, o to, aby sme v konkrétnych regiónoch dokázali poskytovať tie, pomo tú slu tie služby pomoci, sieťovať tam odborníkov, prinašať tam know-how z celého Slovenska. My tam prídeme o tie týmy, tí ľudia naozaj ostanú bez pomoci. Uh, ja len dúfam, že... že uh, ak sa nám nepodarí to zachrániť, čo naozaj bojujeme o to, aby sa nám to podarilo, tak, tak že tam v tých regiónoch budú vedieť, že toto je oblasť, v ktorej naozaj majú čo dopiehať. My máme konkrétne výsledky, konkrétne dáta, pravidelným dávame štatistiky, že s takýmito problémami sa ľudia na nás obracajú. Nemáte tu ten systém pomoci. Um, sú, to, sú to pre nás odkazy pre tie konkrétne regióny. Uh, dúfame, že niečo s tým urobia. Nemáme to už pohľad potom v rukách. Ja pevne verím, že s tým urobi niečo aj spoločnosť, solidarita a že každý, kto bude môcť, tak pomôže a že tomu prospeje, aj tento rozhovor. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol riaditeľ IPčka Marek Madro. Ďakujem veľmi pekne.